zážitkové pedagogike oslovuje najmä to, že máme možnosť prežiť nejaké emócie v nejakom takom chránenom prostredí a potom sa pozrieť, kde by som také emócie vedela zažiť v normálnom svete a nejak pospájať ten zážitok, tú hru, ktorá vlastne vyzerá ako niečo úplne vytrhnuté z kontextu s tým, čo prežívam v bežnom živote. Než som išla na tento kurz, tak som veľa z týchto techník robila možno tak trochu náhodne alebo intuitívne a kurz mi pomohol najmä v tom, aby som dostala štruktúru a nejaké jednotlivé kroky, ako program pripravovať a ako sa im ďalej venovať. V rámci kurzu ma najviac oslovila asi diverzita skupiny, v ktorej som sa ocitla a otvorilo mi to trochu oči v tom, kde všade vlastne tú zážitkovku môžem hľadať a kde všade ju ľudia používajú. Myslím, že kurz ako taký dáva jasnú štruktúru tomu, ako tvoriť zážitkové programy a otvára veľmi pekný priestor na komunikáciu medzi ďalšími ľuďmi, ktorí sa zážitkovke venujú na Slovensku a možno spolupráca s týmito ľuďmi je veľmi vzácna a vždy hodnotná.